9 antibiotík som schytala za ten rok 2024. Non-stop sa mi tá angína vracala. Za 2 dní som nemala bolesť hrdla a do tej angíny mi to neprešlo. Mi prestali tie menštruačné bolesti. Sofia mala už 2-krát zbalené veci do nemocnice. Bola pripravená na to, že krčné mandle jej vyberú. Tento rozhovor sme plánovali natočiť fakt dlho, ale furt sa niečo dialo, furt dačo. Čakali sme 2 roky, aby sme mali istotu, že to, o čom tu dneska budeme rozprávať, funguje dlhodobo. Toto nie je žiadna teória, toto je prežitá realita. Tak ja už približne asi 11 rokov som mala problém taký, že som mala minimálne 2-krát do roka angínu. Vlastne vždy som mala tie hnisavé čapy a podobne. A vždy to teda skončilo antibiotikami. A vlastne ja neviem, čo sa stalo v roku 2024, kedy hneď po novom roku, ak sme oslavili, som schytala angínu. A za ten rok som ich mala 9 krát. Takže proste 9 antibiotík som schytala za ten rok 2024, kedy non-stop sa mi tá angína vracala. Že teda tie antibiotika mi pomohli, ale sa to vrátilo. Prešli nejaké 2 týždne a sa mi to proste vrátilo naspäť. A čo iné, ak nie zase antibiotika. A už keď som mala nejakú tú 6. angínu, tak som potom išla k doktorke Gorele, kde teda mi to pozrela a povedala mi, že tie mandle mám už v katastrofálnom stave, že už tam mám normálne také strapce a že teda mi odporúča ich dať vybrať. Tak potom som teda to išla konzultovať na jednu kliniku, kde mi teda povedali, že áno, že nech ich teda vyberem, ale zase som bola chorá, keď som tam bola. Takže mi to preložili o nejaký mesiac a pol približne. Tak už keď som tam mala prísť, tak nečakane som bola znova chorá. Okay. Hej, takže zase nič, takže ja som tam prišla a teda som si aj pobalila veci normálne do nemocnice, že určite ma odoperujú a teda sa na mňa pozrela a vyšetrila, povedal, že ma neozoperuje. No už keď mi to toľkokrát nevyšlo, tá operácia, tak som proste povedala, že až to tak malo byť a že žiadna operácia nebude, že si to teda skúsim nejak inak. No a ja už som tú chlorelu užívala nejakú dobu, ale vždycky to bolo len o tom, že som si to nasypala do ruky, dala do úst a zapila. No a potom sme raz spolu volali, neviem, či si pamätáš, a vtedy vlastne si mi povedal, že teda sa ma spýtal, že či tú chlorelu cmúlam. No a ja taká, že nie, že veď si zapijem vodou a tak. Vtedy si mi povedal, že nech ju cmúlam a ešte si mi tam potom odporúčili ten jeden olejček, že nech si ho dávam. No a keď to prišlo, teda, že jak som bola chorá, tak som sa dala a za 2 dní som nemala bolesť hrdla a do tej angíny mi to neprešlo. Mne každá jedna bolesť hrdla prešla do angíny. Teraz to zafungovalo a potom ďalšie týždne boli v pohode, že sa ti to nevracalo? Nie, vôbec. Mne sa to vôbec nevrátilo, tam už bol potom rozostup od toho, čo som si vtedy dala tú chlorelu, že som ju cmúlala až po ďalšiu bolesť hrdla nejaké 3-4 mesiace, vieš. Takže už nie 2 týždne, ale 3-4 mesiace, dobre. A že ma to len tak proste trochu škrabalo, tak hneď som si dala chlorelu a ja som väčšinou spravila to, že som si ju dala večer, 2-3 tabletky a zabudila som sa s ňou ešte ráno. Ešte si s ňou išla spať. Tak, išla som s ňou spať, hej. A zase proste mi to pomohlo, vieš, že za 1-2 dní niekedy ani toľko, že už len na druhý deň už mi zase nič nebolo. Tak hovorím, asi to už nie je náhoda, vieš, tak takto, a odtedy to takto riešim a už sú to skoro 2 roky, čo som ja tú angínu nemala a vôbec to neriešim. A nechodím ani k lekárom s tým, ani žiadne orolo, ani žiadna operácia mandly, nič. Bomba. A čo mne ešte pomohlo, bola napríklad aj to, že jak som začala tú chlorelu užívať, mi prestali tie menštruačné bolesti, čo som vždycky predtým mala, že ma to položilo do postele. Super, ďakujem za tvoju skúsenosť. Ja som rád, že máš stále mandle na svojom mieste. Mám a ja sa tomu teším, lebo predsa majú nejakú funkciu. No veď, a ja som veľmi rada, že prvá obranná bariéra v tele. Presne tak. A ja som tiež veľmi rada, že som tu mohla byť a že som sa o toto mohla podeliť a dúfam, že to možno aj niekomu pomôže. Ďakujem. Môžem? Vlasy mám OK? Áno. Za mnou, keby príde niekto 5, 6, 7 krát s tým istým problémom a ja mu dávam stále ten istý liek, ktorý viem, že nefunguje, tak by mi to bolo už tak trošku trápne. A potom ho pošlem na operáciu.